som pristúpil k tomu asi najzávažnejšiemu bodu, ktorým sa už 7 mesiacov zaoberáme, nakoľko po všetkých možných intervenciách a po všetkých možných pokusoch s Nitrianskym samosprávnym krajom je náš všeobecný lekár na mŕtvom bode. My sa rozhodli, ako už viete, lebo som nás volal ako komisiu, pristúpiť, pretože sa blíži zima a blíži sa možno aj chrípková epidémia nejaká a je už to dosť neúnosné v zime dochádzať za doktorom, že teda zrekonštruujeme časť kultúrneho domu, divadelnej šatne, ktoré sú aj tak v dezolátnom stave a potrebujú urýchlenie opravu, pretože to tam zateká do tej posilovne všade. Takže sme zverejnili zámer v zmysle paragrafu 9a 138 zákona 138 90 obcí, že by sme z tejto časti urobili dočasne ambulanciu pre lekára z dôvodu hodného osobitného zreteľa, pretože ide nám o to, aby teda tam sa dostala doktorka Dragúňová, ktorá má už vyše 400 pacientov, alebo teda klientov, by som povedal, lebo nie všetci sú pacienti v tomto čase. Nakoľko v komisii to bolo odsúhlasené, tak vás chcem iba poinformovať, že teda práce prebiehajú následovne. Začalo sa odpad je v dobrom stave, tam sa nebude nič meniť. Vymenia sa všetky potrubia vodovodné, pretože tie po tom, že sa dlhodobo nepoužívala hlavne teplá voda, ani boiler tam nebol, tak sú skorodované, sú v zlom stave, takže vymení sa celý vodovod. Komplet sa tam zrekonštruuje elektrika, keď už s tým robíme, aby sa tam už potom nesekalo. Prebehlo výberové konanie na zalepenie tej časti strechy, to je tam oddelené, takže to je tak vyššie. Zvíťazila tam firma Parapetrol so zateplením 10 cm polystyrenom. Potom výmena okien, okná sú vo výrobe, tam z 3 cenových ponúk bol Slovaktuál najlacnejší. Tie okná sú takisto vo výrobe už zadané. V priebehu budúceho týždňa prídu spraviť aj dom smútku, aj túto časť strechy, pretože ten dom smútku do zimy takisto musíme opraviť tú strechu. To už tam tiež sa nedá. Je to potuchnuté, zateká, je to v strašnom stave a veľmi, veľmi dobrá cena tam bola za 1900 €, to je aj s výmenou s vodou, okapových hrín a zalepením tých atikových plechov, proste komplet. Čo sa týka projektu, pretože toto je zmena účelu užívania stavby, tam ešte teda tam prebehlo takisto výberové konanie na projekt, vyhral to inžinier Bujdák zo Šurian, ktorý momentálne, čo je problém, vnútri ako také, to už viete, že sa tam nebude meniť nič, pretože naspäť sa to vráti ako divadelné šatne, iba sa tam musí odstaviť vchod do tej posilovni z hľadiska požiarnej bezpečnosti a rozšírenia čakárni. Z tej prvej malej šatne a z tej chodbičky vlastne bude čakáreň. Sú tam dvoje toalety, jedny pre zamestnancov, jedny pre pacientov a v tej poslednej väčšej ambulancii bude pani doktorka aj so sestričkou spolu. Nakoľko však je požiadavka v dnešnej dobe podľa stavebného zákona teda zabezpečiť bezbariérový prístup do takýchto zariadení, jediným takým výdavkom, ktorý bohužiaľ je navyše, je vybudovanie tej bezbariérovej rampy pre vozíčkárov. A nakoľko je tam 2% stúpanie, je to asi na 12 alebo 15 metrov dĺžky, takže začne to vlastne tuto za komínom, cez podestu, potom takto hore. Ovšem je možné, že k tejto rampe sa ani nepristúpi, čo by som si z celého srdca želal, pretože som dostal vyjadrenie Krajskej prokuratúry, kde vyhoveli podnetu, ktorý som podal, aby bol podaný protest voči rozhodnutiu Nitrianskeho samosprávneho kraja, kde krajský lekár porušil 5 paragrafov zákona o správnom konaní. A ja dúfam, že teda už pán krajský lekár sa
uvedomí a že zoberie protest prokurátora na vedomie a rozhodne teda v prospech toho, že tá ambulancia nie je v žiadnom spore, v žiadnej žalobe. Dokonca sme požiadali znova o súd, máme čerstvé, teraz zo septembra potvrdenie predsedu okresného súdu doktora Kanása, že nebola podaná žiadna žaloba, čiže je to všetko vymyslené. Konajú orgány činné v trestnom konaní už na toľkých miestach, že to ani není pravda takýmto spôsobom toto riešiť, ale k tomu sa vrácať nebudem. Len toľko teda vám chcem povedať, že prerábame zatiaľ to, čo je nutné aj tak prerobiť. Mali sme to aj v rozpočte a táto časť bola aj tak najviac devastovaná. Blíži sa nám Žitavská kotva na druhý týždeň, tam sa nedali toalety použiť. Viete, že v Lani Pico musel ísť na toaletu do súkromného domu, pretože nie je vhodné cez takúto súťaž chodiť po vestibule, lebo ľudia sa chcú dostať k autogramu a tak a on si potrebuje oddychnúť. Takže skutočne je tá oprava nutná. Tie okná sú tam v dezolátnom stave a hovorím, aj do tej posilovny to tam zatekalo, takže následne, jak bude hotová strecha, zaomietajú sa tieto veci, čo sa rozsekajú teraz, elektrika, voda, urobí sa dlažba nová do toalét, do tých ambulancií dáme pravdepodobne plávajúcu podlahu, ešte sa budeme o tom rozprávať, sa môžeme stretnúť, pretože keď sa vrátime naspäť v divadelnej šatni, tak je to také teplejšie ako dlažba. A je to rýchlejšie a myslím, že aj lacnejšie v dnešnej dobe tie plávajúce podlahy nie sú drahé. Takže teraz budeme hlasovať, sme tu uznášania schopní, teda, že keď by k tomuto muselo prísť, že teda súhlasíte s tým, aby sme dočasne tento priestor vytvorili na ambulanciu a dali ho do prenájmu podľa toho osobitného zreteľa. Toto vyselo 15 dní na nástenke, bolo to na internete, zákon sme dodržali. Takže dám hlasovať o tom, či súhlasíte s tým, aby tieto zrekonštruované priestory potom boli poskytnuté obvodnej lekárke, teda pani doktorke Ivane Dragúňovej. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že uvedené priestory po rekonštrukcii obecné zastupiteľstvo jednohlasne schválilo dať do prenájmu spoločnosti Clinicus SRO. Máte nejaké ešte otázky, čo sa týka zdravotného strediska alebo týchto vecí, tak nech sa páči. Čo viem, zodpoviem. Keď tam to kúrenie spravené, tam je zvlášť, ktorá na tú stranu. Áno, sú dve vety. Sú dve vety, dá sa kúriť jedna strana, dá sa kúriť druhá strana. No, to je trošku, že budeme vykonať teda viac menej tú kaviareň, ale tam sú radiátory zase odstavené, záchody. Ono sa to bude zase iba temperovať, uvidíme, ak budeme ordinačné hodiny a bude sa musieť potom pridávať deň predtým. Potom sa zase uberie, ona tu každý deň nebude, bude tu 2-3 dní do týždňa, tak ja tu bola aj Štralinger, takže nejako. No ale hovorím ešte raz, pevne dúfam, že nepríde to. Pokiaľ teda dievčatá z obecného úradu, ja som tu nebol, zavolali na sekretariát pána predsedu Belicu, slúbili, že sa ozvú, že nájdu termín, ešte posledné jedno rokovanie, teda, alebo stretnutie s pánom predsedom som si chcel dojednať, len je zaneprázdnený, neprijal ma. Dúfam, že ma na druhý týždeň príjme a teda všetky tieto relevantné nové doklady a už nechcem zatiaľ rozprávať ďalšie veci, ktoré ešte nepôjdu na verejnosť, pretože, ako som povedal, orgány činné v trestnom konaní, mám ich tu takmer každý druhý deň, čo sa prídu vypytovať a dúfam, že sa to už pohlo a že spravodlivosti dojde konečne zadosť a že sa to celé toto divadlo, čo sa tu rozohrali, ukončí. Pokiaľ nemáte nič k tomuto bodu, tak som prešiel k ďalším veciam. A to sú hneď 3 veci naraz zlúčim, lebo toto sú dosť dôležité veci. Ozvali sa nám jednak aj projektant, ktorý robil kanalizáciu, ale samozrejme, že tie firmy a agentúry, ktoré robia externý manažment pri tých jednotlivých podaniach žiadostí, či už na eurofondy alebo nenávratné finančné zdroje zo štátneho rozpočtu,
a mala by výjsť v blízkej budúcnosti výzva na odkanalizovanie zase obcí. V prvom rade to budú obci, ktoré sú v štátnom pláne, kde sme, aj my dobre viete. Vraciame sa zase naspäť k tejto téme. Takisto ma oslovili aj vodárne kanalizácie, pretože tí chcú rekonštruovať Čuriansku čističku a vzhľadom na to, že teda aj po stránke kvalitatívnej, pretože je to najstaršia čistička, myslím, že v celom kraji Čurianska, ale aj po tej stránke kvantitatívnej by potrebovali vedieť, teda, že či sa napojíme. No, ja som im na to teda nevedel odpovedať ani nie, že nevedel, odpovedal som im, že teda musíme to prebrať na zastupiteľstve, či do tejto výzvy sa vôbec zapojíme a myslím si, že by to malo zase vyvolať jednanie aj s poslancami z obce Hul, že sú to teda obrovské peniaze, podielové dane klesajú. Je potešujúce, že táto kanalizácia by mala ísť s predfinancovaním a nie refundáciou, lebo keby to malo ísť s refundáciou, tak to je čistá katastrofa. To obce tak stonajú a plačú, že musia brať medziúvery, aby mohli vyplatiť tieto veci a splácajú úroky a pol roka čakajú na preplácanie. To je jedna stránka veci, ale druhá stránka veci, ktorá ma viacej trápi, je tá, že opäť sa vrátim k tomu, že obec Dolný Ohaj je lídrom a zastrešuje celý tento projekt, čiže aj obec Hul, či už pred Bruselom alebo pred štátom. A podľa informácií, ktorými disponujem, obec Hul nie je v závidenia hodnej finančnej situácii, čo sa týka tej revitalizácie centra obce, čo robili. Takisto čaká starosta na preplatenie a tam skrachovala firma, prebiehali tam veci, mal tam nejaké v škole oprávnené výdavky, takže pokiaľ by ste sa rozhodli, že ideme do kanalizácií, naozaj odporúčam stretnúť sa s obcov Hul a aby nám teda zdokladovali to, že finančne tých 5% nie je zanedbateľná položka pri takto obrovskej stavbe, aj pre nás. A hovorím, že je to samozrejme s úverom, to sa nedá inak urobiť a na 20-30 rokov by sme našu obec zaťažili dosť vysokým úverom. To je jedna stránka veci. A druhá stránka, tá negatívna ešte tá, že do 5 rokov napojiť 85%, čo sú okolité obce Dvory a takí, čo sa do toho zapojili. Veľmi, veľmi ťažko napojili 40%. A pokiaľ nenapojíme tých 85% obyvateľstva, tak viete, že vraciame všetky fondy. A to nám akože rovno predajú celú dedinu. To je jednoducho nemysliteľné. Takže dávam za úvahu na vás, že teda či by som mal pokračovať. Lebo teraz by bolo treba spraviť stavebné povolenie, ktoré sa zastavilo. V podstate tam nechýba nič, iba skrivka ornej pôdy, kde bude trvalý alebo dočasný záber z ornej pôdy, ale všetky listy vlastníctva už stratili platnosť. Takže vyťahnuť všetky listy vlastníctva, kde je za každý 8-eurový kolok, dať urobiť tú skrivku pôdy, vyvolať stavebné konanie. Už sú tam prešle tie povolenia, či je to Týkom, Orinč, ja neviem, tí to dávali na pol roka alebo na rok. Pokiaľ sa stavba nezačne realizovať, tak to stratilo platnosť, respektíve keď nenadobudlo stavebné povolenie právoplatnosti. Takže, či ísť touto cestou, samozrejme, že ešte máme dohodnuté stretnutie aj s projektantom, aj teda podrobnosti, ktoré sú a neviem ani aká alokovaná čiastka bude na tieto projekty vyčlenená a v prípade, no a to mám 3 také body za sebou, pretože kanalizácia, verejné osvetlenie, zberný dvor. Do všetkého tohoto sme sa zapojili. Máme na všetko projekty. Zberný dvor máme, dokonca stavebné povolenie, všetko je pripravené. Dobre viete, že sme neprešli tento rok, vďaka predčasným voľbám sa to veľmi rýchlo ušilo horúco niťou. Myslím, že tam prebieha aj nejaké trestné oznámenie, že rozdelili tie peniažky z 50 miliónov, 20 miliónov rozdelili na 3 projekty, ktoré jedna firma dokonca, kde nebudem menovať ľudí, ktorí za tým stáli, čo mi došiel taký dopis, ale vznikla firma vtedy, keď... Vznikla firma vtedy, my sme s tým robili rok, ledva sme postíhali všetky tie veci, aj stavebné plne, aj všetko vybaviť. Oni vznikli vtedy, keď vyšla výzva a dostali 5 miliónov eur, neviem na nejaké veci. Vrátili peniaze, nevracali peniaze, lebo ešte ich nemali, ale boli víťazní a vzdali sa toho, pretože myslím, že aj voči tej firme bolo podané nejaké trestné oznámenie.
No a zberný dvor momentálne zo životného prostredia a teda z eurofondov nepôjde, a aby nám teda tento projekt nezostal v šuflíku, stále tiež nemálo peňazí a tie odpady nás určite trápia všetkých a čím ďalej nás budú viacej trápiť, lebo hlavne bioodpady, tak je tu možnosť čerpať z environmentálnych fondov na zberný dvor peniažky, ale tam je maximum 200 000 eur a tento náš zberný dvor s technológiou bolo nejakých 360 000. Takže na dve etapy. Teraz som v štádiu zisťovania, či by nám bolo možné zakúpiť najskôr technológiu, lebo však na čo vybudujeme betónovú platňu odizolovanú všetky veci pre toho človeka, čo tam bude zamestnaný a bude vlastne odoberať ten odpad, bude tam mať unimobunku, šatňu, kanceláriu, váhu a nebudeme mať ako zvážať ten odpad ani teda nič s tým robiť. Či by bolo možné kúpiť najskôr teda traktor, ten mulčovač, drtičku, kontajnery, ten priestor, ktorý máme dohodnutý aj cirkovať s družstvom, by sme oplotili pletivom a ja neviem, zatiaľ makadam, len spevniť tú plochu, aby tam teda sa dalo vojsť, aj keď zaprší. A následne národ potom žiadať o vybudovanie už teda finálneho projektu. A teda či ísť vôbec do takéhoto projektu, to je na vás. Lebo tretím projektom zase je verejné osvetlenie, kde mám informácie, že pravdepodobne, ak to už Brusel konečne pustí, tak obec Dolného je úspešná. A mali by sme rekonštruovať verejné osvetlenie všetko. A tam zase 5% spoluúčasť. Čo je? Prestávka? No, nakoľko projekt ohľadom verejného osvetlenia, ten projekt je už 2 roky starý, pretože s tým sa začalo ešte v 2010 a ten vývoj ide tak rýchlo dopredu, že čo my sme tam mali naprojektované 70 W alebo 75 sodíkové vývojky už dneska to už nechcú dávať, pretože sú žiarov. Sodíková výbojka má tú nevýhodu, že keď je výpadok prúdu a znova sa zažne, tak ona sa dlho rozsvecuje a tým pádom sa znižuje jej životnosť. Hoci má ďaleko dlhšiu životnosť ako LED-kové osvetlenie, také som si dal tú námahu a bol som s jedným odborníkom sa na to porozprávať, pretože mi poslali už tie firmy, oni zistia, že ktoré obce už sú víťazné, alebo teda vidia, že sa tu ide robiť, tak už mi chodia ponuky, aby sme dali zmenu projektu a LED-kové osvetlenie. LED-kové osvetlenie údajne má tú nevýhodu, že má kratšiu životosvietivosť, akože dĺžku doby, ako to sodíkové, a na druhej strane sa opotrebúva. Čiže ono síce má menšiu spotrebu elektrické energie, ale skôr odchádzajú a čím ďalej, tým ona menej svieti. Čiže tie lumeny alebo luxy, alebo čo je to svietivosť, tak sú čím ďalej, tým sú slabšie. No a teraz testujú vo Vrábloch, som bol, lebo pán starosta z Červeného Hrádku je priateľ, sme o tom debatovali, on tieto sodíkové má už 9 rokov. Potešujúce to, že za 9 rokov nešáhol do osvetlenia. Ani jednu žiarovku nemenil, žiadnu výbojku, žiadnu plninku. Tie lampy sú uzavreté jak na aute, že ona sa neotvára spodok sklo, čiže sa tam nedostane vlhkosť prach, ale z vrchu a odtiaľ sa vyberie tak, jak z auta, keď sa mení halogenka. Čiže sa tam nedostane nič. Ale po tých 9 rokoch už teda tá sodíková má svietivosť, tuším, 25 000 hodín alebo koľko. Takže teraz prechádza, testujú také žiarovky, ktorá má odber 30 W alebo 35 a správa sa úplne normálne ako táto žiarovka, má svietivosť ako 150, čiže začnete, zhasnete, nič sa nedieje, ona normálne sa môže začínať vypínať. Čiže keď je aj výpadok verejného osvetlenia, len nejaký skratový a hneď naskočí, tak tá žiarovka vôbec tým netrpí, ani jej životnosť sa neznižuje. Takže toto ešte, no a teda že do čoho teda ísť? Keď verejné osvetlenie viac menej už by sme mali tam byť tak 5% z 360 000 je tam, myslím, rozpočet za bez DPH. To je niečo vyše 400 000. Tam je naša spoluúčasť 5% na okolo 20 000 eur.
keby sme išli do zberného dvoru cez environmentálne fondy, projekt nie je oprávnený náklad, s čím som počítal, že teda tie peniaze by sa vrátili, ale tam sa to nedá. Ale na druhej strane environmentálny fond až 90% nám uhradí takisto dopredu peniaze a iba tých posledných 10%, keď sa to všetko dokončí a zúčtuje sa, tak potom doplatia. A tam máme tiež účasť 5%. Takže dávam vám teda takúto úlohu, že aby som vedel osloviť. Ono tomu Envirofondu sa treba veľmi rýchlo vyjadriť, lebo do konca októbra to treba podať. My máme projekt hotový, stavebné povolenie je hotové, treba tam možno tiež zmenu technológií, pretože tiež som sa informovala, už tie dvojramenné nakladače je viac menej prežitok, už je taký nakladač, že tým hákom si natiahne ten kontajner, je to aj kvalitnejšie, aj menej poruchové údajne. Takže možno, že len takúto zmenu, ale to sa dá dneska veľmi rýchlo urobiť. Máme rozoslané sociálnu zdravotnú inšpektorát práce, všetky tieto veci, ktoré treba prílohy spĺňať. Takže ako sa k tomuto vyjadríte? Kanalizácia versus zberný dvor. Kanalizácia som. Podmienka, aké sú tam? Tá výzva je už jasná. Tam sa hovorilo o tom, že možno teda samostatné pôjdu obce, ktoré majú po 2000 obyvateľov. To absolútne nie. To absolútne nie. Len nad 2000, v prvom rade nad 10 000 a potom nad 2000. Pod 2000 absolútne nie. To počkať, keď bude pod 2000. Ale pokiaľ prognózy, čo hovoria, že teda budú uprednostňovať región, ale možno, že ako región, že keby si dali vypracovať túto aj ostatné obce, úlany, projektovú dokumentáciu, že ako región kanalizácia, neviem, toto vôbec neviem, ale pochybujem, že obce pod 2000 ešte niekde uprednostní v dnešnej dobe. Ťažko, takže ideme do zberného dvoru. To je také najmä. Určite je, pretože od nového roku bioodpad, akože také povinnosti, čo na nás hádže štát, niečo neskutočné. Hoci teraz tu boli na jednaní zo Štúrova v bývalej celulózke, tam neviem už presne, aká je to zahraničná firma, teda so zahraničnou spolúčasťou, majú také drtičky, že nám dokážu podrviť už aj zelinu. Nielen kôrovie, ale teda aj paprika, rajčiny, paradajky, teda, alebo nejaká hrubá zelina, čo by mali občania tam teda doniesť, oni to podrtia, všetko to zoberú preč, lebo majú nejaký kotol, ktorý túto biomasu dokáže spalovať, alebo to nechajú nejako, neviem, tú technológiu nepoznám, ale dokážu strviť tie konáre, lebo keď sa prejdeme a takto po obci a vidíte, že stále rozprávame o tom vstupe do Ohaja a doma si pokosia trávnik a na Obecné pod Orechom takáto kopa pokosenej trávy, opília halúsky, vynesú to tam pri kolajnice, však to nie je na mojom, tak tam nech to tam hnie a nech to tam vypadá ako chce a potom budú vykrikovať v kultúrnom dome, že ako vypadá ten vstup do obce. Takže asi o tom, že teda skutočne je potrebné niečo robiť s tým. Zajtra prídu priatelia, zeme o 6. bude prednáška v kultúrnom dome, ako naučiť naspäť ľudí na dedine sa vrátiť nepoviem k hnojisku, ale súneska, kompostéry, tú technológiu správnu, aby to nepáchlo doma. A za 2 mesiace z toho také hnojivo rašenia, že naspäť do tej trávy sa to môže rozhodiť alebo do záhradky. Úplne, však to vždy na dedine bolo. Teraz každý chce mať doma anglický trávnik, krásne stromky, nič a hotovo. A kde to dám? Keď nie zberiem dom, dám to tam, kde to nevidím. Sík, čo sme spravili? No, mali by ste vidieť, čo je v strede síku. Za záhradami, jak bývajú tuto Stanoskačan, cez tú uličku. Čo tam je, chodte sa prejsť od Poličandra.